Hold the line, ako sa hovorí. Treba vydržať. A dneska som si priateľe pripravil partiu, ktorú som sám hral veľmi, veľmi nedávno. A práve týmto heslom som sa v partii riadil. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a dneska mám pre vás nachystanú partiu, ktorú som odohral v druhej lige, v druhej slovenskej lige a môjim superom bol Miroslav Mandák. Výkonnostne sme plus minus vyrovnaní, alebo teda elovo je Miro trošičku aktuálne nižšie odo mňa, ale dá sa povedať, že plus minus sme na tom rovnako. No a ja som bol biely, Miro Mandák bol čierny. A zahral som teda prvý ťah E4, teda chcel som ísť do nejakej otvorenej hry, čím ma Miro trošku prekvapil, keď zahral ťah C6, čo teda prechádzame do tzv. Karokanovej obrany, ktorá dá sa povedať, že čierny v nej nemá nejaké zásadné problémy, veľa figúr sa vymení a potom tá partia môže alebo častokrát prechádza do takých remizových vôd. Ja som v tej partii mal taký zámysel, že som teda si chcel jednak zahrať a jednak som chcel aj pre družstvo konečne priniesť nejaký bod. Takže som si povedal, že dobre, uvidíme, čo si Miro na mňa nachystal. V partii sme pokračovali v podstate štandardným spôsobom až do tejto chvíle. Strelec na F5, jazdec na G3, strelec na G6. Zahral som jazdec na F3. No a tu som teda očakával, že čierny pôjde jazdcom na D7, niečo na tento spôsob, ale nestalo sa tak a tak som to trošičku ako keby možno tak psychologicky využil, aj keď neviem, či je to objektívne najlepšie pokračovanie v karokane, možno vy, čo ste špecialisti na toto otvorenie, tak mi poviete, že či áno alebo nie. Každopádne čierny zahral ťah E6, čo je v poriadku, lebo v podstate teraz to pole D5 je úplne kontrolované, ten tzv. Zlý strelec už je vlastne na poli G6 a každopádne ťah E6 jednoducho patrí do týchto štruktúr a je to samozrejme aj správne. Ja som teda mal trošku iný úmysel, pôvodne som nechcel pokračovať v nejakej takej hlavnej línii ako je H4 a H5, ale takisto som sa chcel ako keby vyhnúť nejakým takým tým osvedčeným, nazvem to, alebo overeným vodám a chcel som tú partiu trošku niekde ako keby vychýliť. Prečo som nechcel ísť s tým pešiakom dopredu? Práve preto, lebo on častokrát ten pešiak tu niekde skončí na H4 i na H5 a môže sa v ďalšej partii stať ako keby ľahkým terčom toho útoku. Nuž, ale keďže sa stalo E6 a nie hneď to jazdec na D7, ktorým by kontroloval pole E5, tak som sa rozhodol pred pokračovanie H4, teraz chcem teda toho strelca chytiť ťahom H5, on si musí teraz spraviť okienko, no a idem jazdcom na E5, jednak idem jazdcom do centra, to znamená obsadzujem to centrum a zároveň ohrozujem toho strelca, ktorého teda by som mal v úmysle vyhodiť, pokiaľ by ten čierny nejakým spôsobom nezareagoval. Ak by teda zahral napríklad, neviem, jazdec na F6, tak samozrejme, že by som ho vyhodil a tomu čiernemu vzniká taká blbá štruktúra. Ale toto je v zásade všetko, myslím, že ešte nejaká teória, len možno s prehodením ťahov, pretože tu ten čierny tým strelcom teda ustupuje a plán je taký, že tí strelci sa často teda vymenia na D3, čo sa stane aj v našej partii, ale za chvíľočku. No, a v tejto chvíli teda sa tu zvykne pokračovať možno nejakým ťahom H5 alebo to strelec na D3. Ale ja som si povedal, že chcem tú partiu teda dostať do nejakých takej konštalácie, s ktorou možno Miro nie je úplne vždycky konfrontovaný. A videl som zopár partii na túto tému. Priznám sa, že mal som v hlave iba také ako keby obrysy toho, čo sa tam môže udiať, ale nejaké konkrétne ťahy som si nepamätal. Každopádne som zahral dáma H5. A hrozím jednoťahovým matom zobrať pešiaka na F7 a bol by to mat. Áno, je to veľmi jednoduchá hrozba, ale proste však sa hrá na mat, nemusí si super všimnúť, môže sa pomýliť, čokoľvek môže nastať, proste hrozí mat. OK, čierny to teda pokryl, zahral dáma na E7, čo už je možno taký mini ústupok toho čierneho, pretože vlastne jeho strelec na F8 v tejto chvíli sa nevie dostať do hry, takže som si povedal, že OK, keď nič iné, tak minimálne zbrzdím čierneho vývin.
Teraz som zahral steles na DTI, teda vývinový ťah a zároveň teda chcem tých stelcov vymeniť, alebo teda ja by som ho zobral, on by musel si vlastne takýmto spôsobom nejak spotvoriť tú väžu. Do B vložil medziťah, jazdec na F6, je napadnutá dáma. Kam s ňou ustúpiť? V zásade mám dve takéže rozumné polia, buď na F3 alebo na E2. Ja som sa rozhodol s dámou na E2. No a prišlo vyhodenie vlastne z TLC, ktorého môžem vyhodiť tromi spôsobmi. Pešiakom sa mi to veľmi nechce, pretože by mi vznikol takýto dvojpešiak, navyše ešte izolovaný. Takže som rozmýšľal medzi jazdcom a dámou. V zásade obidva tie ťahy sú zrejme asi rovnocené, ale priznám sa, že tu som strávil dosť veľa času, čo spätne, keď sa na to pozerám, tak mi to príde ako blbosť. Ale jednoducho v tej chvíli som sa ako keby nejak nevedel úplne rozhodnúť. A to z jednoduchého dôvodu. Lákalo ma totiž to jazdec na DTI kvôli tomu, že zabraním vlastne dáme ísť na políčko B4 i dať šach a zároveň vlastne by si uvoľnil toho strelca na F8 a tým pádom toto akože som videl ako keby veľkú výhodu. Čo sa mi však nepáčilo, bolo, že vlastne s tým jazdcom ustupujem z takého pekného centrálneho pola na E5. A napokon som sa rozhodol, že to vezmem dámou a z dvoch dôvodov. Jeden dôvod je, že som ako keby pripravil takú mini pastičku, ktorú vám za chvíľočku ukážem. A druhý dôvod bol ten, že som si spomenul na nejaké Magnusové partie, ktorý teda častokrát figurám neustupuje, ale drží ich proste v tom centre. A hovorím si, že Magnus by už tiež nešiel naspäť. Takže som sa napokon rozhodol zobrať to dámou. No a očakával som ťah jazdec B na D7, s tým, že teda samozrejme čierny hop chce toho môjho jazdca vymeniť na poli E5, ale som si povedal, že dobre, vyskúšam takú mini pascu, ktorá má možno bude stať taký jeden polťah, ale bol som ochotný to obetovať na to, pretože stať sa môže naozaj čokoľvek. Zahral som strelec na F4. Teraz vlastne toho jazdca krijem aj so strelcom, aj s pešiakom, takže ak by ho vyhodil, nie som si úplne istý, ale asi by som ho vyhodil so strelcom. Nuž, ale pointa bola trošku iná. To strelec na F4 má veľa svojich, by som povedal, takých drobných chýb a napokon čierny to zahral aj správne a nešiel do nejakej šlamastiky, pretože tá finta, ktorú som chystal na čierneho, opäť vychádza z jednoduchej taktiky, ktorú keď budete riešiť rôzne tie puzzles a podobné veci, tak tento obrazec budete mať hneď pred očami. A to je proste, keby čierny teraz zahral automatický ťah, v podstate veľká rošada, čo vyzerá fajn, pretože kráľa dávam do bezpečia, väža dokonca hneď útočí, no tak v tejto chvíli v podstate ten čierny partiu prehráva, pretože príde jazdec, vezme na C6, visí dáma, ak vyhodíme jazdca, prichádza dáma A6 mat. Predpokladám, že túto takúto ako keby jednoduchú taktiku čierny videl a samozrejme, že do nej nespadol, ale opäť treba jednoducho vyskúšať toho vášho supera, nemusí si to všimnúť a pokiaľ ho nevyskúšate, tak nezistíte a nedáte šancu vášmu superovi sa pomýliť. Čierny však zahral to, čo som teda predpokladal, jazdec na D5 a napadol mi toho strelca. Toho strelca som si chcel nechať a tak som s ním ustúpil naspäť na pole D2. To znamená, že v tejto chvíli, keď sa na to pozrieme, mohol som ísť možno hneď strelcom na D2 a v podstate tá partia by pokračovala asi veľmi podobným spôsobom, ale hovorím, chcel som teda toho čierneho ako keby vyskúšať, že či náhodou nespadne do takejto nejakej pasce. Ten strelec tu stojí dobre, jednak je vlastne aj to dámske krídlo, aj to kráľovské krídlo a zároveň teda mám otvorenú aj veľkú rošádu, aj malú rošádu. Čierny si myslím, že správne teda vymenil toho jazdca, lebo ten jazdec predsa len v tom centre nebol veľmi príjemný. No a teraz som čakal, že čierny bude jednoducho pokračovať veľká rošáda a ja by som asi tiež pokračoval veľkou rošádou a partia by sa nejakým spôsobom ďalej vyvíjala s tým, že je to asi plus minus vyrovnané. Možno môžeme povedať, že ten biely má trošku ako keby nejaký lepší náskok vo vývine. No, čo ma prekvapilo bolo, že čierny zahral dáma na C7, čo chápem tomu, že teda napadol mi pešiaka,
ak by som si to nevšimol, tak vlastne mi hrozí dokonca hneď aj zobrať so šachom. Ale predsa len akože hneď v takejto pozícii, že útočiť na pešiaka, čakal som naozaj tú veľkú rošádu. Na druhú stranu hovorím si, OK, je to fajn ťah, lebo napadol toho pešiaka, plus si teda uvoľňuje aj vlastne toho strelca na F8. A teda som začal rozmýšľať, či akože čierny plánuje s malou rošádou, lebo práve aj v tomto karokane je častokrát na programe dňa veľká rošáda. No a teraz som teda potreboval toho pešiaka nejak pokryť a vedel som, že to spravím s dámou. Nevedel som sa rozhodnúť medzi dvomi poliami E2 alebo E4. E2 je také bezpečnejšie, dokonca aj počítač hovorí, že je to asi akože korektnejšie. Ale o nič menej, dáma E4 sa mi páčilo viacej, jednak IM pešiaka na H4 na tom E5, ale zároveň vlastne tá dáma je predsa len tak viacej ako keby v tom centre diania ako na tom E2. No a čo je trošku nevýhoda, že vlastne tá dáma niekedy je políčko F2, ktoré som tu vyznačil, a takisto aj B2. No a to vlastne ten čierny hneď aj ako keby išiel využiť, s čím som tak trošku počítal, ale hovorím si, že keď už ja stiahal dámu, ja som bol v tom, že proste teraz spraví buď veľkú rošádu, alebo pôjde niekde strelcom, ale nečakal som teda, že pôjde ako keby, že opäť ďalší ťah obetuje dámu, čo sa aj stalo, zahral dáma na B6, teraz ak by som spravil veľkú rošádu, tak vlastne ten pešiak tu visí a to ešte som nemal v pláne mu nejakým spôsobom dať. Ale pešiak na B2 mi tak veľmi nevadí, takže zahral som malú rošádu, ako keby ďalší užitočný ťah. A už teda ten biely má vlastne vyvinuté všetky figúry, má dámu v centre, má spravenú rošádu. A už je tá pozícia toho čierneho taká akože, nie že na váškach, ale v podstate zaostáva, už cíti taký nejaké zaostávanie vo vývine. Ja ešte ukážem kooperatívnu variantu, ak by zobral pešiaka na B2, čo samozrejme môže zobrať, tak tu by ten biely získal obrovskú výhodu, pretože by som vlastne úplne že aktivoval svoje figúry na, nielen že by som toho pešiaka ešte dobral na B7, ale vlastne by som tu získal brutálny útok, takže toto si nemohol dovoliť. No a išiel strelcom na E7. Strelcom na E7 a teraz necháva si ten čierny otvorené dvere aj na malú rošadu, aj na veľkú rošadu, plus ten strelec teda ohrozuje pešiaka potenciálne na H4. Avšak som tak na tým rozmýšľal, že ak spraví malú rošádu, tak predsa len jemu chýba ako keby ten jazdec na F6 a moja dáma dokáže jednoducho cez povedzme G4, jazdec H5 začať útočiť na pole G7 vlastne na toho kráľa a všetky alebo tie hlavné obrané figúry čierneho sú vlastne na tom dámskom krídle. Takže hovorím si, že malá rošada by bola celkom fajn, pretože mne by tu útočil jazdec, dáma, strelec, vežu tam viem zapojiť, takže to by bolo celkom fajn. Na druhú stranu si hovorím, že chce robiť veľkú rošadu, lebo keď sa aj veľkú rošadu, tak teraz v podstate tie figúry sú tu trošku také, že ich viem hneď nejakým spôsobom napádať, ohrozovať a vlastne aj tými pešiakmi možno rozbiť hneď ako keby ten kryt pred tým čiernym kráľom. Takže bolo to také, hovorím si, že kde chce robiť rošádu, ako ju chce robiť. No a po strelec E7, hovorím si, nebudem ja na nič čakať a idem vlastne vyhnať tú jeho aktívnu figuru z centra šachovnice toho jazdca. Napadol som pešiakom na C4, no a sami vidíte, že ten jazdec má iba dve ústupové polia. Na C7 sa mu asi veľmi nechce kvôli tomu, že vlastne by si ako keby odrezal tú dámu a jej nejaký možný návrat takzvané domov. No išiel preto na B4, lenže na B4 vlastne ako biely získavam tempa a teda zase ten jazdec nemá kde ísť iba na A6, B4. A v tejto chvíli v podstate sa veľmi toho nič nezmenilo na šachovnici, len jazdec to istal pomerne dobre na poli D5, stojí zrazu na krej šachovnici na A6. No a ako biely som získal vlastne na tom dánskom krídle tých postupivých pešiakov, ktorí už teraz sú naozaj nachystaní po veľkej rošáde hneď ísť dopredu a rozbíjať to dámske krídlo. No a na kráľovskom krídle zase som mal plán útoku vlastne tých troch figúr.
Takže teraz už naozaj som rozmýšľal, že fúha, že toto bude ťažké rozhodnutie pre toho čierneho, že do čoho pôjde. Stále som teda predpokladal, že zahrá asi tú veľkú rošádu. A na moje prekvapenie prišlo dáma na C7, teda opäť ďalší ako keby ťah dámov. Tá dáma vlastne išla pôvodne na E7, na C7, potom na B6, znova na C7, takže chodí tu tak ako keby hore dole. Hovorím si, dobre, tak aktivujem svoju väžu, išiel som s ňou na B1, teda väžou A na B1. A s tým, že plán je veľmi jednoduchý, podporiť jednak pešiaka na B4, s tým, že ak by spravil tú veľkú rošádu, tak vlastne môžem tými pešiakmi ísť pomaličky dopredu a ešte vlastne tá väža je tam hneď nachystaná do útoku. A zároveň, jak som tu aj naznačil so šípkou, v prípade malej rošády som mal v pláne vlastne tú väžu presunúť cez B3, vlastne cez ten tretí rad, buď na F3, na G3, niekde vlastne s potenciálnym útokom na tú malú rošádu. No a teraz išlo pre mňa dosť veľké prekvapenie, poviem pravdu, jazdec na B8. Toto ma akože došokovalo, lebo takýto spätný chod jazdca je... To sa asi tomu čiernemu nechce robiť, alebo nikomu sa nechce takéto niečo robiť. Na druhú stranu, zrejme je to svojím spôsobom logické, lebo vlastne ten jazdec sa, keď to dám naspäť, sa vlastne nevie ako keby dostať do hry, takže mimo. No ale zrovna cez B8 je to dosť blbé, pretože si vlastne uväzňujete tú väžu, tým pádom už teraz ani veľká rošada nie je v kurze. A ten jazdec spravil teda takú zvláštnu cestu, že išiel cez D7, potom F6, D5, B4, A6, B8, proste chodí tu hore dole. No nič, tak teraz už hovorím si, že ak mám v zásade všetko ako keby nachystané na nejaký útok, tak poďme do toho. Zahral som jazdec H5 s tým, že chcem zobrať pešiaka na G7 a dať čach, rozbiť vlastne už to kráľovské krídlo, dokonca mi nemôže ani utiec veľkou rošádou. Zahral G6, no a ja som teraz ustúpil jazdcom na F4, čo zrejme bola chyba, pretože som mohol vlastne skúsiť hneď ísť tým jazdcom na G7 a dať tam ten šach, ale poviem vám pravdu, že ja som bol tak asi nejak zablokovaný, že vlastne ja som počítal iba s tým, že jazdec vezme na G7 so šachom a keďže vlastne on zahral pešiakom na G6, tak tento ťah mi mozog ako keby úplne vylúčil, pretože už to nebolo, že jazdec vezme na G7, takže ja som si vôbec ani neuvedomil, že stále tam môže ísť a bol by to šach, s tým, že teda tá partia by mohla pokračovať možno asi král F8, jazdec na E6 vezmem, zobral by dámov na G6, možno dáma by zobrala na E5, no ale tu vlastne ten biely má obrovský útok, šach, vezme to väža, vezme to dáma, opäť šach a ústupí povedzme na F7, no a teraz ide tá väža, ktorú som dal na B1, prišla by na B3 s ďalšími šachmi, proste ten čierny tu stojí úplne prehrato. No ale tak ja som sa rozhodol tým jazdcom ústupiť na F4, a nejak tak ako keby vyčkávať, že vlastne myšlienka bola obetovať na G6 anyway, alebo druhá možnosť bola obetovať na E6. Akože nechával som si to nejak tak v zálohe. No a išlo strelec na F8. Ďalší trošku ťah, čo ma ako keby šokoval, lebo všimnite si, že obidve jeho figúry ľahké teda cúvajú na tú základnú radu a teraz ten čierny už nemôže robiť ani malú rošádu, ani veľkú rošádu. Takže z čisto takého strategického hľadiska hovorím si, že túto partiu musím jednoducho vyhrať, pretože tu ten čierny stratil už toľko temp, chodí hore dole vlastne tými figurami, ako keby nie sú to žiadne užitočné ťahy a biely má vlastne vyvinuté figúry, nič mu nechýba, má aktivitu. Ale stále som ako keby sa nevedel dopočítať k nejakému konkrétnemu výsledku, k nejakému útoku, ktorý by bol, teda, že by som sa v ňom cítil ako keby komfortne. No a čo bolo horšie, tak samozrejme plynul čas. No a toho času už v tejto chvíli som mal naozaj málo, možno 10 alebo 8 minút. No zahral som preventívne väža na E1, väža F na E1. Jednak, že si kryjem toho pešiaka na E5, pretože ten je tu dosť nepríjemný, vlastne drží celú tú pozíciu toho čierneho a zároveň vlastne tá väža je oveľa aktívnejšia na Ečkovom stĺpci, v prípade, ak sa by sa niekedy vymenili tí pešiaci, tak tá väža je hneď nachystaná do útoku, prípadne sa vie dostať na tretiu radu a opäť na nej pôsobiť.
Takže hovorím si, že zaktivizujem, že úplne, úplne všetky figúry, no a išlo dáma na E7. Opäť ma to celkom šokovalo, lebo čakal som nejaké strelec na G7, ale po dáma na E7 som zostal taký, že tak tá dáma tiež už tu chodí hore dole a není možné, že čo ja mám robiť. Prečo tá dáma išla na E7? Samozrejme, čierny by chcel veľmi rád zahrať nejaký jazdec na D7. Jednak by napadol toho pešiaka, ale čo je problém, tak by si odrezal dámu od pola F7. No a v tejto chvíli by vlastne mohla prísť práve táto obeť, dáma na E6. A tu vlastne jednak dáva tá dáma šach a vlastne tá čierna dáma práve kvôli tomu jazdcovi sa nevie dostať na F7, čo by bol veľmi dobrý obranný ťah. Preto išiel jazdec na E7, aspoň si tam myslím, s plánom ďalšieho jazdec na D7. No a ja som teda hľadal, že čo a ako, lebo toho času bolo málo. Ale hovorím si, dobre, tak mám tu toho pešiaka nešťastného, zahral som H5, on to samozrejme nemenil, išiel dopredu na G5 a jazdec na D3. No a teraz si hovorím, že do čerta, tak akože na 100% mám nejakú výhodu, ale zrazu aj tie moje figury sú nejaké také zatlačené vzadu, že jak ja toto rozhrám. Akože plány tu boli rôzne, jeden z plánov bol, ale prišiel mi taký, že veľmi pomalý zahrať niečo ako C5, poistiť si pole D6 a dostať sa jazdcom na D6, napríklad cez B2, C4 a D6 a vlastne spraviť si tam taký nejaký klin, ale toto všetko mi prišlo také, že áno, áno, je to výhoda, ale bolo mi to málo, poviem tak, že bolo mi to málo. No a v tejto chvíli prišlo zase pre mňa teda šokujúce, dáma na C7, tak hovorím si, tak toto je už vrchol, on tu chodí hore dole proste s tou dámou, figurí na základnom rade a ja akože sa tu neviem jednoducho rozmotať a niekde proste sa na toho čierneho vyrútiť. Tak som už zahral teraz atempo F4, že proste túto tých pešiakov nejak rozbiť alebo postúpiť dopredu a na to E6, akože už čokoľvek. On to vymenil, zobral som to jazdcom. Jazdcom preto, lebo stále som tu teda počítal s nejakou možnou obeťou na E6 a potom dáma G6 šach. Ale stále proste všetko ako keby ten čierny vykrýval. No a teraz čierny zahral atempo jazdec na D7. Samozrejme, že jeho plán bola veľká ošada, hovorím si, tak, v tejto chvíli, ak mi ujde s tým kráľom, tak mal som na hodinkách, ja neviem, možno 5 minút, nachádzame sa v 28. ťahu, ideálne dočasovky, v ktorej som teda za tých 5 minút potreboval spraviť ešte 12 ťahov a teraz túto nejaké útoky, áno, asi stojím ešte lepšie ten biely, ale odrazí to, niečo stratím, prehliadnem, koniec, tak som si povedal, treba jednoducho do toho ísť a kedy, keď nie teraz a zobral som, ja som na E6, na čo som veľmi, veľmi pyšný na seba, lebo poviem pravdu, že nemal som to spočítané, ale tak nejak podvedomne som si hovoril, že toto nemôže byť zlé, pretože respektíve toto musí byť dobré, lebo naozaj, že ten biely má všetky figury jednoducho aktívne, kráľ je proste zašpracovaný v centre, proste všetky poučky, keď si otvoríte hociakú knihu, tak by vám to z toho vyšlo, že proste treba to rozbiť pred tým súperom. Tak som jednoducho do toho išiel. No on to zobral, prišiel šach, má dve možné polia. Čierny sa rozhodol ísť na D8, ak by išiel na E7, tak tá partia by mohla pokračovať napríklad veža na D1, teda v podstate tie veže dať na stlopec, neviem, napríklad veža na E8, ale tu už vlastne hrozí aj takéto nejaké maty šach, vezme, dáma, šach, nemá sa tu nejak moc ako dobre vymotať, kráľ F7, veža F1, šach a tu už vlastne toto už asi by bol aj nejaký mat. Dáma na G6 možno vezme, dokonca pešiako môžem dať mat. Jednoducho, tu ten útok by bol asi strašný. Na druhú stranu musím povedať, že obidvaja sme vlastne išli do časovky, mali sme tak naozaj, že možno okolo 5 minút, alebo možno už aj menej, možno 4 minúty. A v takýchto chvíľach vlastne sa tá chyba pomerne ľahko spraví aj na jednej strane, aj na druhej strane. On teda ustúpil na D8, čo si hovorím dobre, tak som v podstate bez rozmýšľania zobral pešiaka na E6 a hovorím si, za figuru mám dvoch pešiakov. Rozbil som čiernemu
Oshadu. Mám aktívne všetky figúry a vlastne môj plán bol nejakým spôsobom uhnúť dámov a vlastne týmto pešiakom ísť dopredu a vytvárať to proste hrozby alebo neviem, premeniciou na dámu, hej, to teraz akože s takou nadsackou hovorím, ale toto bol jednoducho môj plán, pretože ak ten pešiak sa posunie dopredu, hneď ohrozuje jazdca, ak sa posunie znova dopredu, hneď dáva šach, takže ten pešiak zrazu akože je veľmi, veľmi nepríjemný a samozrejme teda podporuje ho tá väža, ktorú som tam predtým dal. No, ale toto sa hralo pomerne v takom svižnom tempe, tým, že už bola časovka, zahral strelec na G7, chce ma zbaviť vlastne toho pešiaka, ja ho teda nechcem len tak zadarmo dať, tak dávam strelec na F4, s tým, že teda ten strelec aj tak ako keby nepriamo môže ohrozovať tú dámu niekedy. Prišlo veža na E8 a tu si hovorím, že to čerta, tak napadne mi dámu, ten pešiak bude napadnutý 4 krát, ja ho vlastne kryjem iba 3 krát, dojdem o nejakú protihru a vlastne už tej koncovke, alebo keď sa dostaneme do nejakej koncovky, tak to bude šeliaké, ale potom som na to tak akože zbližšia pozrel a hovorím si, že nemusí to byť až také tragické a zahral som dáma F7, čo mi počítač teda potvrdil, že toto je vyhraté za toho bieleho, ale úprimne všetky asi úplne, že detailné kombinácie som nevidel, ale už tu som bol presvedčený, že túto partiu proste vyhrám. No a v partii sa stalo teda jednoduché jazdec na E5, čo som si hovoril, že toto, tu by sa mohol ako keby pomýliť, pretože vlastne, čo je plánom toho čierneho? Čierny tu nemá veľa toho, ale v tejto chvíli vlastne môže zobrať pešiaka, ktorého ohrozuje 4 krát. A toto je aj presne vlastne taká tá vec, že dajte superovi možnosť pomýliť sa. A teraz vlastne ten čierny môže toho pešiaka zobrať 4 spôsobmi a zhodou okolností inak všetky 4 spôsoby sú prehrávajúce. Ale čo iné mohol ten čierny robiť, no a zhodou okolností si ešte teda čierny vybral zrejme asi ten najhorší spôsob, lebo zobral to jazdcom s plánom teda, že je napadnutá dáma a ak by sa tie dámy nejak vymenili, tak vlastne to by bola úplná pohodička, lenže prišlo teraz väža na D1 šach, no a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, lebo v podstate prehráva. Môžeme si ukázať, ak by ustúpil jazdcom na D7, tak ide vlastne väža na E8 mat. Ak by dal dámu na D7, tak ide väža na D7, jazdec na D7 a opäť mat. Ak by napríklad ustúpil tým kráľom, tak opäť vezmem tú väžu, hop, a toto je myslím tiež mat, presne tak. A ak by, rozmýšľam, ako sa ešte mohol zabrať nejaké dáma na D6, ale to je už naozaj asi, že zúfale, tak vezmem dámu a jednoducho tú partiu vyhrám asi v ďalších ťahoch. Takto. No, ale povedzme si, že teda tým jazdcom som videl, že tam ide hneď veža na D1 s tým smrtiacím šachom, a to by bol hneď koniec, ale nebol som si úplne istý, že čo sa stane, ak to vezme strelcom, alebo ak to vezme vežou. A tam som bol teda rozhodnutý, že to vlastne vyhodím buď so strelcom, alebo s vežou, lebo som tam počítal s tým, že tam bude práve takáto tá nepríjemná väzba na tú dámu. A počítač mi potvrdil, že som mal pravdu. Ak by to zobral so strelcom, vezmem vežou, teraz rozím vlastne mat. A ak by to teda vyhodil, povedzme, jazdcom, tak zase ide vlastne ten motív, že šach, jazdec na D7, šach, vezme kráľom, šach a tak ďalej a partiu ľahko vyhrám. No a ešte teda tu bola nejaká taká možnosť, že veža na E7 keby sa stalo, ale vlastne tu práve ten čierny doplatí na ten slabý 8 rád s tým, že vlastne ja s tou dámou viem ustúpiť na G8 dať šach. No a on sa zase môže nejak brániť, strelec na F8, strelec vezme na H6, a vlastne je ohrozený dvakrát, môže si to pokryť, ale vlastne tým, že vlastne tu zmizol ten pešiak, tak teraz by tá partia mohla pokračovať nejakými šachmi, kráľ C8, dáma na F7, je napadnutá väža na D8 napríklad, a teraz zase prichádza ten pešiak ako keby do útoku a tú partiu vlastne biely vyhrá, dokonca aj pobere nejaký materiál.
Takže tu tiež by ten biely vyhral, síce nedal by hneď mat nejaký, ale získal by veľkú prevahu. No, každopádne vráťme sa do tej ako keby kritickej pozície, čo sa stalo v partii, on to zoberal teda jascom, prišiel šach a naozaj v tejto chvíli sa ten čierny vzdal. Poviem pravdu, na tú partiu celkom aj pyšný. Bol som taký chvíľu dosť zmetený z toho, že napriek takým zvláštnym ťahom, že stále proste ten čierny hral dámov a jascom dokola, tak som nevedel ako keby mu prísť na kobylku a možno aj poznáte vy ten pocit, že dokeľu, že však v tejto partii, že túto partiu by som mal vyhrať, že mám tú iniciatívu, mám tu všetko, ale stále som to nevedel nájsť a o to viac sa teda ako keby teším, keď to dám kúsok naspäť, že som nezaváhal, že som sa nejak ako keby nezlakol a naozaj, že som toho jazdca obetoval na tom E6 a vlastne išiel potom kráľovi. Poučenie alebo ponaučenie z tejto hry pre vás. Aktivita figur číslo 1. Ak môžete zaútočiť na superovo kráľa, síce obeťou, ale získate iniciatívu, získate možno nejakých pešiakov za figur a podobne. Spravte to, buďte odvážni. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, budeme rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.